Dal by som si aj občerstvenie, keby také mám. Aha, barikády. Koniec. Aj tam si zabehnem. To si dám. Budem aspoň trpky jesť po ceste. Jedného dňa pôjdem tadiaľ na vrch. Na Malý Zvolen. Takto to tu kedysi vyzeralo. Ešte 2,5 minúty. Keby som o 30 sekúnd pomalší, tak si tu môžem rovno sadnúť. Oak Grove, tempo 6 minutes 40 seconds. Mám to. Spolu 4 kilometers. Dneska som zabehnul len tak tie 4 km. Ono je veľmi náročné. Cvičí nohy efektívne a do toho behať. Z týchto 4 km bol najťažší prvý. Pretože telo mi vravelo, ty chceš behať v tomto stave, keď ťa nohy bolia? ...15 minút za mňou. Tu niekde sme minule skončili. Aspoň si to myslím. Si dám banánik. A ešte 10 minút. Je to vlastne pokračovanie trasy, ktorá pokračuje ďalej po mojich 15 minútach, lebo teraz behnem 25 minút. Ostáva mi ešte 7 minút do konca a viem, že za chvíľu trasa končí, tak budem musieť utekať naspäť do kopca. Mohol by som pokračovať tadiaľ ďalej a tam som si povedal, že dobrovoľne už nikdy nepôjdem. Lebo som sa tam v jeden deň stretnul s 2 medvedmi. Aha, jedna korona. Ešte toto som si nevšimnul. A ešte keď sa pôjde po tej ceste, tak z cesty je vidno normálne otvor do jaskyne. K banánu som nedošiel. Mám pocit, že v tom behu sa vôbec neposúvam, pretože tu som bol minule o 20 sekúnd skôr. Ale ďalej som nešiel a teraz idem. Dneska som sa aj lepšie vybavil. Mám aj batoh už, aj tohto som si spreja zobral, pretože za tých 25 minút sa človek už hlboko do lesa dostane. Najradšej by som mal voľné ruky, aby som mohol použiť sprej na medvedi, ale nie. Ja musím aj v ruke mobil. A mimochodom, vie mi niekto povedať z vás, že môže sa znekvalitniť alebo pokaziť sprej na medvede nadmerným hrkaním, ako pri behu myslím. Viete mi poradiť skúsenejší bežci, že či sa mi oplatí behať intervalné behy, keď toto mi pripadá ako oni. Bežím do kopca, potom mám chôdzu, aby som to rozdýchal a potom znova. Už cítim, ako mi tuhnú stehna, no ale nečudujem sa po včerajšku. Posledných 10 sekúnd. Už mám hlad. Po takomto čase jedávam v práci aj doma. Teraz si aspoň môžem dať banánik. Cítim jak ten netopier. He's in a filthy mood. So he's called in by Colin. Colin found him low in his grevilleas this morning. Vždy keď bežím a budem bežať túto trasu, tak mi to pripomenie, prečo máme obočie na tvári. A máme ho z dôvodu, aby nám nešiel pot rovno do očí. Batoh so záťažou som prestal nosiť.
pretože mi to bere energiu, ktorú môžem využiť do tréningov. Na Strave sa mi nejakým spôsobom spustilo prémium na 30 dní. Pozerám 28 dní, 27 dní, to čo? To prečo mám nejaký odpočet? Tak to vyzerá, že si to už asi budem platiť. Asi ostanem pri nej. No vďaka nej môžem využívať túto možnosť. Sledujte. Sme tam, kde sme skončili a ideme tadiaľ. 9 minút najväčšie peklo začína. Už mi stehná zhoreli. Kade chcem ísť? Tam pôjdem. 5,5 minúty sa idem trápiť do tohto 50 stupňového kopca. Ja už nechcem ísť ďalej. Najhoršie, ty vyjdeš kopeť, čaká ťa rovina a ty po tej rovine kráčaš, lebo nevládeš. Si robíš srandu. Si robíš srandu, nie? Presne v rovnaký čas ako minule. Ešte 7,5 minúty má. Teraz začína tá ťažšia časť. Došiel mi čas, ja už sa sem nebudem trepať. Vyjdem hore na vrch a ukážem vám krásny výhľad na Lužňanskú dedinu. Už len kúsok. Dámy a páni, a tunak končí dnešný tréning. Bolo to určite viac než pol hodina. Som tu o minútu neskôr. Som unavený, nevládzem, rozbitý som. Po včerajšom behu, ktorý trval o 8 minút viac než mal. Dnes som si mal dať pauzu. Viac tu kráčam než bežím. Ale nohy už nevládzu. Strašne rýchlo sa zahrejú, prehrejú. Lavička, ďalšia. Idem si sadnúť a budem ešte tých 5 minút. Idem tých 5 minút. Teraz som asi tých 5 minút. Som zabudol zaznamenávať trasu. Jak vyzerá.